vidět v golfovém vozíku? Chlapci, už je tu kuchár, klopí! Chlapi, pomeň! Ty kakos, to se nemůžeme prehrať. Šéf, kuchár přišel. Ahoj. Zdravím, panáři, čaute. Čauko. Čauko. Ahojte. Ahoj. Ahoj, ja som Maťo, teším. Nechcem podceňovať baby, ale ja verím nášmu guľašu. Takže za mňa isto náš guľaš vyhrá. Dozvedel som sa od Mareka, že varíte dneska nejaký guľaš. A tým, že robím to, čo robím 20 rokov a som šéfkuchárom najlepšej hotelovej reštaurácii na Slovensku, som prišiel dneska ochutnať tie vaše výtvory a víťazovi alebo víťaznej skupine, viem, že sú ženy, sú chlapi, som priniesol nejaký pozdrav, nejakú prvú cenu. Takže sú tu nejaké dve fľašky prosečka na oslavu. A potom tu máme taký nejaký wellness balíček. Takže čo to mám pre vás? Odpadne. By som nič nesolil. Daj mu šiť všetko, nech tam. No, ty, jak pekne. Oni si ešte dali? Aj my chceme také, donies. Vyhráme guláš určite my, dievčatá, lebo proste my tam máme Natáliu a už hovorili, že chalani to niečo robili zle, ak nemali a tak. A ja im verím a chalani si moc veria, ale oni proste zase prehrajú. Väčšinou ženy vyhrávajú v takýchto súťažiach, som si všimla, keď ideme takto ženy chalani. Idem na to teda.